veď práve to chceme. Navyše... Čo to bolo? Ako keby rozbili okno. Bože môj, čo sa tu deje? Rozbíjajú vám všetky okná na dome. Kto to môže byť? Hneď to zistím. Ocko! Čo to robíš, dievčisko? Zbláznila si sa? Čo to robíš? Veď ja ti dám. Okamžite stoj. Nepočuješ? Stoj, dievčisko. Zlez dolu. Zlez odtiaľ dolu, vravím ti. A čo som? Nie som hlúpa. Poslúchnem vás a vy ma zašijete rovno do basy. Dokážem napočítať do 5. A nemal by som to urobiť? Výška škody naznačuje, že ide o trestný čin. Možno neskôr, teraz určite nie, lebo ja práve padám. Majte sa. Prečo si mi porozbíjala všetky okná? Pretože ste hnusní, ha? Moji kamoši nemajú prachy a naparili ste im 2-litrovú pokutu. A teraz sa naháňajú, aby vám ju mohli zaplatiť. Ha? Takto si nás aspoň zapamätáte, ha? Skôr ty si zapamätáš mňa, pretože si spáchala trestný čin. Skončíš za mrežami. Len ak ma chytíte, ha? S Bohom, senior sudca, majte sa veľmi dobre. Utekám, Drzaňa! mám čas. Pardon. Pardon. David. Veď uvidíš. Ja zdrhám. Veď ty uvidíš. To nechám len tak. To si na omyle. No toto, aj ty tu bývaš? Bože, čo ti je, Kande? Pozor, otázky tu kladiem ja. Povedz, čo si spravila, Maričuj? A čo by som mala spraviť? Vieš, čo sa stalo? Prišla sem Kasilda a zúrila ako zviera. Nie. Natárala strašné veci. Že si príživníčka, že si zlodejka, že si... Ja už ani neviem, čo všetko. Vážne? A nech si len hýka. To je všetko, čo tá klebetnica dokáže. Ach, áno. No tak, spusti, čo si jej urobila? O čo ide? Totiž ja... Vzala som jej 2 litre mlieka. Maria, ako to, že 2 litre mlieka? Prečo? No. No a Kande, pre detičky zo sirotinca. Vieš, ako trpia hladom. Maričuj, nie, to si nemalo. Do frasa, ak je toto zlé, nechcem vedieť, ako zareaguješ, keď sa dozvieš to druhé. Druhé? Aha. Čo to má znamenať? Nič, len som porozbíjala zo pár okien na sudcovom dome. Nemal byť taký odporný voči mojim kamošom. Veľký sudca Velarde. Načisto ti preskočilo, dievča moje drahé. Pozri, ak ti to poviem, budeš z toho hotová, Kande. Kam mi padol zrak, tam padol kameň, chápeš? Tak sa musí paliť tie okná. Keby ma ten rozzúrený chlapík nebol vyhnal, nenechala by som mu nič, ani jedno jediné okno s jediným kúskom skla, jasné? Nič. Chytil ťa, urobil ti zle. Ale čo by? Vary ma tu nevidíš? Hm?